My sme svojím nedôstojným, nie že výkonom, ale prístupom k zápasu umožnili superovi zaslúžene zvíťaziť a ja mu gratulujem víťazstvu. Ja na výkone nášho mužstva nevidím nič pozitívneho, takže bohužiaľ. Tak podľa môjho názoru sme svojou aktivitou hlavne v prvom polčase supera zaskočili. Super nás zaskočil skôr, myslím si, že zostavou, lebo rátal som niektorými hráčmi, že budú hrať, na niektorých sme sa aj pripravovali. Moje mužstvo hlavne v prvom počase hralo veľmi koncentrovane, dali sme si záležať na defenzívnej fáze, v útočnej fáze sme premenili šance, do ktorých sme sa dostali. Veľmi dobrý výkon, hlavne v tom prvom počase podával Rastio Chmelo. V druhom polčase už sme si chceli tú výhru nejak ukúpať. Tesne pred koncom už možno, že trošku aj ležerným prístupom zaslúžene super aj znížil v tom momente, ale ešte dobre, že to bolo tesne pred koncom a dali sme potom ešte jeden poisťovací tretí gól a ja sa teším z toho víťazstva, lebo o superovi sme mali informácie, že hrá veľmi dobrý futbal, hlavne po tej ľavej strane hráč hostí Frimel bol veľmi nebezpečný, tam sme ho dobre zdvojovali, takže chlapci splnili všetko, čo som pred zápasom, čo sme si povedali a ja som maximálne spokojný s výkonom.